Ďalšou vylosovanou otázkou je otázka, ktorú položil pán poslanec Milan Gaľa. Je adresovaná ministrovi zahraničných vecí, pánovi Mikulášovi Dzurindovi. A otázka znie: ako hodnotíte závery stretnutia ministrov zahraničných vecí Európskej únie v Bruseli vo vzťahu k udalostiam v Bielorusku po voľbách roku 2010? Pán minister zahraničných vecí, nech sa páči, máte slovo. Poprosím vás, páni, ktorí ste skončili s dialogom v súlade s rokovacím poriadkom, aby ste si to vybavili mimo rokovaciu sálu. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán podpredseda, pani poslankyne, pani poslanci. Tie závery sa pohybujú v dvoch rovinách. Tou prvou sú sankcie voči režimu a tou druhou je sada pozitívnych, podporných, povzbudzujúcich opatrení voči občianskej spoločnosti. Myslím, že veľa toho už bolo aj v mass médiách, veľa sme si povedali na výbore pre zahraničné veci, vo výbore pre európske záležitosti. Tie sankcie majú dvojaký charakter. Poprvé, existuje zoznam osôb, ktorým nie je a nebude dovolené vycestovať do krajín Európskej únie a ktorým budú zmrazené finančné kontá do tej miery, aby samozrejme mohli tí ľudia existovať. Čo sa týka tých povzbudzujúcich opatrení, uvediem niekoľko príkladov. Veľmi všeobecnou zhodou je, že budeme naďalej liberalizovať vízový režim pre občanov Bieloruska. Predovšetkým voči konkrétnym cieleným skupinám, najmä voči mládeži, voči študentom, športovcom, umelcom, ľuďom z oblasti kultúry. A aj pre ľudí, ktorí budú naďalej zaťažení vízovou povinnosťou, budeme sa snažiť vyberať od týchto ľudí menej peňazí za udelenie víz. Teda tou politikou Európskej únie je umožniť, aby čo najviac občanov Bieloruska mohlo navštevovať naše krajiny, mohlo predsa len zodpovednejšie a aj z vlastnej skúsenosti presadzovať hodnoty demokracie v Bielorusku. Tých možností, ako chceme, či už ako celok, ale aj ako jednotlivé členské štáty Európskej únie pomáhať občanom Bieloruska, je o mnoho viac. Možno viete, možno nie, ale naše mimovládky operujú v Bielorusku už od roku 2003. Tak viem, že sú najaktívnejšie a najsystematickejšie pomáhajú bieloruským obyvateľom. V tejto činnosti ich budeme mohutne povzbudzovať. Dnes v Bielorusku dochádza k tomu, že mimovládnym organizáciám polícia odoberá počítače. Budeme im kupovať nové. Veľa ľudí je vo väzení. Nemajú advokátov. Budeme im platiť týchto advokátov. Najmladšia väzenkyňa má 20 rokov, Nastia Palaženka. Isté raz ju z väzenia prepustia, ale málo kto z nás verí, že bude môcť v Bielorusku doštudovať. Zriadíme fond, štipendijný fond, z ktorého na Slovensku chceme minimálne 5-6 študentov financovať, aby mohli sa vzdelať, aby mohli mať vysoké alebo univerzitné vzdelanie. Budeme pomáhať rodinám prenasledovaných disidentov. Zvýšime príspevky, všetky krajiny zvýšia príspevky na podporu týchto aktivít veľmi cielene, veľmi adresne venovaných obyvateľom Bieloruskej republiky. Zmiením ešte jednu aktivitu, ktorú považujem za nesmierne dôležitú. Možno ste si všimli, minulého roku sme organizovali v Bratislave stretnutie ministrov zahraničných vecí krajín V4 a Západného Balkánu. Bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. Teraz 3. marca organizujeme podobné stretnutie ministrov zahraničných vecí krajín V4 v Bratislave s našimi kolegami z krajín východného partnerstva. To je 6 krajín: Bielorusko, Ukrajina, Moldavsko, Azerbajdžan, Gruzínsko a Arménsko. Minister zahraničných vecí Bieloruska nie je na tom zozname ľudí, ktorí majú zakázaný vstup, aj preto, aby sme istý komunikačný kanál mali. Teda vyzerá to tak, že pozvem aj kolegu Martinova, ale som rozhodnutý pozvať na osobitné stretnutie na rovnaký deň do Bratislavy aj predstaviteľov bieloruskej opozície, disidentov. Už sme s niektorými z nich telefonicky hovorili, aj ja sám.
Takže 3. marca verím, že budeme mať jedinečnú príležitosť v Bratislave na jednej strane poslať priamy odkaz režimu cez kolegu Martinova, ale si vypočuť najnovšie veľmi konkrétne skúsenosti demokratickej bieloruskej opozície. Za veľmi významný záver nášho pondelkového rokovania považujem doplnenie už dovtedy pripravených záverov na nižšej úrovni o to, že sa k Bielorusku budeme na našich stretnutiach pravidelne vrácať. Je to zjavne na dlhú trať. Vo svojom vystúpení som tiež povedal, že neverím, že Lukašenkom zatrasie to, že nebude môcť pricestovať do Vysokých Tatier, že diktátori nerozumejú veľmi demokratickým pravidlám, že rozumejú iba peniazom a že nepochybne obchodné sankcie ekonomické by ich zatriasli alebo poškodili viac. Ale rovnako som si vedomý, že ekonomické sankcie znamenajú aj problémy pre podniky. A problémy pre podniky znamenajú aj problémy pre robotníkov, ktorí tam robia. Preto v tejto oblasti som cítil aj u ostatných kolegov na jednej strane porozumenie pre tento druh sankcií, ale aj porozumenie preto, že by sme mali 2-krát, 3-krát odmerať, než k tomu siahneme. Hovorím o tom iba preto, aby vám bolo jasné, aby sme si rozumeli, že nepovažujeme tú sadu sankcií, na ktoré sme sa dohodli, za konečnú, ale už na ďalšom februárovom stretnutí budeme hodnotiť, či došlo k prepusteniu niektorých politických väzňov, ako sa bieloruský režim správa a potom prípadne zvážime aj udelenie tvrdších opatrení voči samotnému režimu. Ale to kľúčové, čo cítim, že môže v Bielorusku posúvať veci dopredu, je to, aby sme sa naďalej venovali ľuďom, aby sme pomáhali väzneným, aby sme pomáhali rodinám disidentov, aby sme pomáhali občianskej spoločnosti. A myslím si, že to sme robíme a aj vo zvýšenej miere robiť budeme. Ďakujem pekne. Pán poslanec, chcem sa spýtať, či máte záujem položiť doplňujúcu otázku. Prosím, v rozsahu 2 minút maximálne. Nech sa páči. Ďakujem, pán minister, za všetko, čo ste povedali k situácii v Bielorusku a k našim krokom, ktoré smerujú voči režimu, ktorý bohužiaľ stále vládne v Bielorusku. Zároveň chcem poďakovať za veľmi promptné riešenie situácie našich ľudí v Egypte, kde každý z nás pozná, aká je situácia, a za to, že ich transport z Egypta do vlasti bol zabezpečený vládnym špeciálom. Takže aj za toto vám patrí vďaka. Ďakujem. Ďakujem aj pánovi ministrovi za vyčerpávajúcu odpoveď. Tretia otázka v poradí medzi vylosovanými je otázka opäť od pána poslanca Dušana Jariabka a opäť smeruje na ministra kultúry Slovenskej republiky pána Daniela Krajcera. Otázka znie: pán minister, aké sú zámery ministerstva, pokiaľ ide o technické pamiatky? V Prahe nedávno sprístupnili veľkoryso vybudované nové výstavné centrum Národného technického múzea. Dočká sa niečoho podobného aj Slovensko? Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán poslanec, za ďalšiu zo série otázok. Nové výstavné centrum, ako tomu je v prípade Národného technického múzea, sa na Slovensku nepripravuje. Zo štrukturálnych fondov je zabezpečená obnova areálu Solivary v Prešove, ktorá je expozíciou Slovenského technického múzea, a skvalitnenia expozícií Slovenského banského múzea v Banskej Štiavnici. Slovenské technické múzeum pracuje ďalej na projekte Vedecko-technického centra ako projektu v rámci 7. prioritnej osy Európskeho hlavného mesta kultúry Košice. Opäť to bola špeciálne aktivita Ministerstva kultúry a bude určené pre deti a mládež. Žiadosť o finančné zabezpečenie projektu bude predložené v rámci výzvy na predkladanie projektov financovaných prostredníctvom štrukturálnych fondov z regionálneho operačného programu. Slovenské technické múzeum spravuje aj národnú kultúrnu pamiatku Vysoká Pec Karol, situovanú v katastrálnom území obce Vlachovo v lokalite Dobšínska Píla. Vysoká Pec vo Vlachove z roku 1870 dokumentuje dnes už historickú technológiu výroby surového železa na drevenom uhlí. Žiadosť o finančné zabezpečenie rekonštrukcie obnovy technickej pamiatky má byť podobne alebo obdobne predložená v rámci výzvy na predkladanie projektov financovaných prostredníctvom štrukturálnych fondov.
Ďalej, Pamiatkový úrad Slovenskej republiky dokumentuje objekty priemyselnej architektúry a technických pamiatok. Tento projekt bol finančne podporený Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky ako prioritný. Cieľom dokumentácie je základné mapovanie v teréne a vytvorenie elektronickej databázy. V roku 2011 sa najvýznamnejšie objekty pripravujú na zápis za národnú kultúrnu pamiatku. Priemyselné objekty, ktoré nebudú vyhlásené za národné kultúrne pamiatky, Pamiatkový úrad Slovenskej republiky odporúči jednotlivým mestám, obciam a samosprávnym krajom na zachovanie a využitie pre iné funkcie, napríklad ako galérie, sociálne zariadenia a podobne. V prípade, že majú objekty svoje opodstatnenie z hľadiska lokálnej histórie, jednotlivé samosprávy ich môžu chrániť ako pamätihodnosti. Takisto ako pri predchádzajúcej otázke využívajú sa na túto oblasť aj prostriedky z dotačného systému, konkrétne z programu Obnovme si svoj dom. Takto bola podporená, alebo bol podporený aj základný výskum a dokumentácia banských pamiatok na Spiši. Ďakujem pekne. Pán poslanec, je tu priestor na vašu doplňujúcu otázku. Nech sa páči. Pekne, už to funguje, ďakujem pekne. Pán minister, teda keď sme sa dozvedeli, že nič takého ako Národné technické múzeum v Prahe sa nechystá, by som sa chcel spýtať, keďže bez pochyby ide o ojedinelé pamiatky na Slovensku technického charakteru, a určite o nich viete, ako konkrétne ministerstvo podporuje napríklad zachovanie Čiernovalskej alebo Kysuckej úvraťovej železničky, alebo expozíciu leteckej techniky v Košiciach napríklad. Sú to veľmi ojedinelé technicky, naozaj veľmi vzácne pamiatky, o ktoré som presvedčený, že Ministerstvo kultúry má záujem. Vlaďanský. Určite áno, pán poslanec. Samozrejme vždy je dôležité, kto spravuje takéto aktivity. Viete, že ani v prípade Čiernohorskej železničky, ani Leteckého múzea nie je správcom alebo vlastníkom Ministerstvo kultúry, ale priestor na podporu takýchto aktivít je práve z toho dotačného systému, ako som vám spomínal, takže pokiaľ sú predložené žiadosti, tak a je k dispozícii dostatočný objem finančných prostriedkov, ktorý samozrejme nikdy v plnom rozsahu nemôže podporiť predložené projekty, tak Ministerstvo kultúry je pripravené v rámci svojich možností takéto aktivity podporiť. Ďakujem, pán minister. Ďakujem, pán predsedajúci. Štvrtou v poradí vylosovanou otázkou je otázka od pána poslanca Ľubomíra Petráka, ktorého tiež vidím v sále, takže je adresovaná ministrovi hospodárstva Slovenskej republiky Jurajovi Miškovovi. Otázka znie: Vážený pán minister, kedy v rámci deklarovanej transparentnosti pristúpite k zverejneniu príjmu zástupcov štátu v organizáciách a obchodných spoločnostiach, kde je štát spoluvlastníkom? Prečo sa tomuto kroku vami riadené ministerstvo dlhodobo vyhýba? Pán minister, nech sa páči. Vážený pán predsedajúci, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážený pán poslanec, neviem, na základe akých informácií tvrdíte, že sa tejto téme vyhýbame. Dovolím si vás teda vyviesť z tohto omylu. Súčasná vláda, ktorej som členom, sa pri svojom nástupe zaviazala, že bude presadzovať nárast transparentnosti vo všetkých sférach slovenskej spoločnosti. Osobne som presvedčený, že transparentnosť by sa nemala týkať iba oblasti nakladania s verejnými zdrojmi v štátnej správe a samospráve, ale mala by sa týkať napríklad aj používania finančných prostriedkov v obchodných spoločnostiach s majetkovou účasťou štátu. Vychádzajúc z tohto presvedčenia som svojím listom v novembri 2010 požiadal predstavenstva spoločnosti s majetkovou účasťou štátu, v ktorých Ministerstvo hospodárstva a Fond národného majetku vykonáva akcionárske práva, o transparentnejšie nakladanie s verejnými financiami a o podniknutie krokov smerujúcich k väčšej otvorenosti spoločnosti voči verejnosti a sprístupňovanie informácií aj nad rámec povinností vyplývajúcich z platného zákona číslo 211/2000 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám. Moja požiadavka bola smerovaná na spôsob odmeňovania členov orgánov spoločnosti nominovaných štátom a na poskytovanie ďalších benefitov týmto osobám, ako aj na vynakladanie zdrojov spoločnosti na obstarávanie tovarov, služieb a stavebných prác.
Dosiahnuť tento cieľ však vôbec nie je jednoduché. Spoločnosti, v ktorých má štát svoj podiel, sa skrývajú za zákon o ochrane osobných údajov a tvrdia, že nehospodária s verejnými zdrojmi a že ich manažéri nie sú verejní funkcionári a preto nie sú povinní poskytovať požadované údaje. Ministerstvo hospodárstva oslovilo celkom 17 spoločností s majetkovou účasťou štátu, z ktorých reagovalo na moju výzvu iba 6. Slovak Telekom, akciová spoločnosť, NH Invest, SRO, SPP, akciová spoločnosť Javis, akciová spoločnosť SEPS, akciová spoločnosť a Zvolenská teplárenská akciová spoločnosť. My sme teda tí, ktorí sa s myšlienkou presadzovať nárast transparentnosti vo všetkých sférach slovenskej spoločnosti stotožnili. My sme tí, ktorí ju aj začali riešiť. My sme tí, ktorí hľadali riešenie a chcú toto riešenie preniesť do praxe a preto Ministerstvo hospodárstva pristúpilo k vypracovaniu návrhu pravidiel, ktorý definuje pravidlá výberu, riadenia, odmeňovania zástupcov štátu v orgánoch spoločnosti. Cieľom tohto návrhu, ktorý je momentálne v medzirezortnom pripomienkovom konaní, je jasne definovať tieto pravidlá tak, aby bolo zo strany štátu zabezpečené efektívne vykonávanie akcionárskych práv, efektívne hospodárenie spoločnosti a odstránenie korupcie a klientelizmu. Snahou ministerstva je zaviesť systém a jasné pravidlá do procesu odmeňovania zástupcov štátu v orgánoch jednotlivých spoločností. Ako som spomínal, návrh pravidiel je momentálne v medzirezortnom pripomienkovom konaní a momentálne zapracovávame pripomienky, ktoré prišli z iných rezortov. Po doriešení týchto pripomienok a rozporov k zásadným pripomienkam predložím návrh pravidiel na rokovanie vlády v čo možno najkratšom čase, pravdepodobne už na budúci týždeň. Podmienky pre výber zástupcov do orgánov spoločnosti uvedené v materiáli kladú dôraz na transparentnosť procesu výboru týchto zástupcov a na ich odbornosť. Vymedzenie kompetencií a povinností zástupcov štátu si dáva za cieľ zabezpečiť, aby títo zástupcovia štátu s maximálnou zodpovednosťou presadzovali záujmy štátu v orgánoch spoločnosti, aby sa minimalizovali negatívne vplyvy na hospodársky výsledok spoločnosti, ako aj zásadné negatívne hospodárske, ekonomické, sociálne a politické dôsledky. Navrhovaný systém odmeňovania by mal konečne začať fungovať na princípe zásluhovosti. Výška odmien by sa mala podľa nášho návrhu závisieť aj od ekonomického významu spoločnosti pre národné hospodárstvo, pričom najväčší dôraz je kladený na ziskovosť spoločnosti. Stanovenie výšky zložky ekonomického významu je nastavené tak, že vychádza z posúdenia hlavných ukazovateľov spoločnosti, ktorými sú výška obratu, výška rentability tržieb, čiže pomerový ukazovateľ čistého zisku a tržieb a počtu zamestnancov. Vážený pán poslanec, my si teda svoj cieľ, ako ste mohli počuť, plníme a budeme veľmi radi, pokiaľ nás v plnení tohto nášho cieľa podporíte aj vy. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec, máte záujem o doplňujúcu otázku? Áno? Tak poprosím, zapnite mikrofón pánovi poslancovi. Ďakujem pekne, mikrofón už je zapnutý. A ďakujem veľmi pekne za odpoveď, pán minister, no musím žiaľ konštatovať, že nenaplnila celkom moje očakávania. Lebo sám ste povedal, že ministerstvo sa snaží a zo 17 oslovených spoločností a pozitívne na vašu výzvu reagovalo 6. Ostatné sa schovávajú buď za ochranu osobných údajov alebo ochranu obchodného tajomstva, čo si ja osobne myslím, že vôbec nie je argument, ktorým by sa dalo oháňať. Takisto sa domnievam, že ak ministerstvo pripravuje pravidlá, že je to nepostačujúce. V iných prípadoch ste veľmi promptne boli schopní pripraviť návrh zákona. Týkalo sa to napríklad platu poslancov alebo platu vládnych činiteľov. Ja nevidím dôvod, prečo sa vláda veľmi zdráha alebo je trošku liknavá v postupe pri príprave takéhoto zákona, ktorý by umožňoval zverejňovať platy nominantov štátu v obchodných spoločnostiach a v niektorých iných organizáciách. Takže je to len otázka ochoty a tu si myslím, že vláda nevyvíja dostatočnú iniciatívu. Ak ste spomínali, že vašim cieľom je postupovať odborne pri výbere
zástupcov, ktorí sú nominantami štátu v obchodných spoločnostiach. Dovolte mi jednu doplňujúcu otázku aj v tomto duchu. Aké kritériá boli použité pri výbere nominantov štátu v Košickej teplárenskej, keď sa za pol roka niekoľkokrát manažment menil? Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči, pán minister, môžete odpovedať. Ďakujem veľmi pekne. Ja opäť len zdôrazním teda, že obviňovanie tejto vlády z nejakej liknavosti alebo predĺžovania nejakého procesu naozaj nie je na mieste. Pán Petrák, vy ste mali k dispozícii celé 4 roky, počas ktorých ste mohli urobiť poriadok vo všetkých týchto spoločnostiach, mohli ste nastaviť pravidlá, mali ste k tomu väčšinu v parlamente. Neudialo sa tak a teda myslím si, že oproti predchádzajúcej vláde vytvorenie tých pravidiel pol roka po nástupe na ministerstvo a prípravu týchto pravidiel do vlády považujem naozaj za relatívne krátky čas. Ďakujem pekne, môžete sa vrátiť na svoje miesto. Otázka číslo 5 je adresovaná opäť ministrovi zahraničných vecí Slovenskej republiky Mikulášovi Dzurindovi a je od pána poslanca Richarda Oravca. Pripravuje Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky zvýšenie počtu miest, kde je možné žiadať o poskytnutie víz pre návštevníkov z Ruska a Ukrajiny vzhľadom k veľkosti týchto krajín a počtu obyvateľstva? Pán minister, nech sa páči. Môžete odpovedať na uvedenú otázku. Ďakujem veľmi pekne. Tak žiada sa na úvod povedať áno alebo nie a potom rozviesť, tak možno prekvapujúco na úvod poviem, že nie. Neplánujeme a máme na to viacero dobrých dôvodov. Ale nemyslím si, že pôjdeme mimo cieľa, ktorý sleduje otázka. Neplánujeme to preto, lebo poprvé to stojí peniaze a kolega je dnes na nás prísnejší ako kedykoľvek predtým. Ale po druhé, myslíme si, že sú aj efektívne možnosti, ako dosiahnuť cieľ bez toho, že by sme otvárali nové úrady. Ono sa to volá Schengenský vízový kódex. Článok 8 tohoto predpisu, ktorý sa uplatňuje od apríla roku 2010, umožňuje členským krajinám Európskej únie, aby sme sa vzájomne zastupovali pri udeľovaní víz. Už sme si to vyskúšali, nie je to konkrétne záležitosť Ukrajiny a Ruska, ja sa potom k tomu vrátim. Podpísali sme medzištátnu dohodu s Maďarskou republikou, kde v Moldavsku existuje na ambasáde Maďarskej republiky konzulárne oddelenie, ktoré poskytuje víza pre Moldavcov. Sme 14. štát, ktorý sme sa do tohoto domu pripísali. Doteraz Moldavci museli cestovať 6 hodín, 7 hodín, 8 hodín do Bukurešti, keď chceli slovenské víza. Teraz si to na konzuláte, ľudovo povedané, Maďarskej republiky vybavia priamo v Kišiňove. Takto sme rozposlali listy vlastne všetkým ambasádám, špeciálne v rámci Vyšehradskej štvorky a hľadáme tie konzuláty generálne, tie misie, ktoré máme roztrúsené po svete, vrátane teda Ruska a Ukrajiny, k čomu sa potom ešte krátko vrátim, a hľadáme možnosti, kde by sme sa vzájomne takto zastupovali, aby sme vytvárali pre obyvateľov, v tomto prípade Ukrajiny a Ruska, čo najväčší komfort na to, aby mohli rýchlo a dobre prísť k vízam a navštíviť našu krajinu. A teraz celkom konkrétne my pokrývame Rusko z 2 miest, z ambasády v Moskve a z generálneho konzulátu v Peterburgu. No ale hodláme využiť skutočnosť, že v Ruskej federácii sú vzhľadom na význam a veľkosť teritória zastúpené všetky krajiny Európskej únie a všetky aj vydávajú víza. Len aby sme ale mali pocit, že či niekde príliš nezaostávame, tak by som chcel uviesť, že 2 miesta v Rusku, iba 2 miesta v Rusku majú aj také krajiny, ako je Rakúsko, Taliansko, Dánsko, Belgicko, Francúzsko. Aj taká veľká krajina, ako je povedzme, Taliansko má iba 2 miesta. Čiže myslím si, že aj z toho je vidieť, že v nejakom takom negatívnom postavení alebo nedostatočnom v Rusku nie sme. Pokiaľ ide o krajiny V4, tak je pravdou, že Česi majú naviac ešte konzulárne pracovisko v Jekaterinburgu
Podobne Maďarská republika a Poľsko má v Kaliningrade a Irkutsku. Rokujeme so všetkými krajinami, aby povedzme v tom Kaliningrade sme mohli aj my, alebo mohla ambasáda Poľska vydávať víza pre občanov Ruskej federácie, ktorí chcú ísť na Slovensko. Toľko k Rusku. Čo sa týka Ukrajiny, tam máme ambasádu v Kyjeve a generálny konzulát v Užhorode. Analýzy naše hovoria, že v zásade stíhame vybavovať žiadosti o víza a k aplikácii dohôd o zastupovaní členských krajín EÚ vo vízovom procese reálne dochádza iba v jednom prípade, keď konzulát Českej republiky v Donecku od novembra 2010 začal zastupovať pri vydávaní víz Francúzsko. Aj to svedčí o tom, že zrejme naozaj tie zastúpenia stíhajú potrebám. Ešte mám tu údaj, že v Donecku Ukrajinci urobili pre Francúzov doposiaľ od novembra 2010 len 51 víz. Nie je až taký obrovský záujem, ako na prvý pohľad by sa mohlo zdať. Pre 51 víz na 2 mesiace asi by nebolo naozaj efektívne stavať budovu alebo prenajímať budovu. No, chcel by som ešte doplniť tú odpoveď, že v januári 2011 sa uskutočnilo prvé pracovné rokovanie riaditeľov konzulárnych odborov ministerstiev zahraničných vecí krajín V4 v Bratislave za účelom dosiahnuť čo najúžšiu spoluprácu pri poskytovaní pomoci občanom krajín V4 v tretích krajinách a tiež pokračovať pri hľadaní efektívnejšieho, ale aj spoločného využívania priestorov a budov vo vlastníctve niektorej z krajín V4 na konzulárne a diplomatické účely. Ďakujem pekne. Pán poslanec, doplňujúca otázka nebude. Pán minister, vyčerpali ste aj pána poslanca svoju odpoveďou. Ešte nie, lebo mám ešte jednu. A je to pravda. Ďalšia otázka je od pána poslanca Oravca opäť. A opäť je smerovaná na pána ministra zahraničných vecí. Pán minister, pre rozvoj cestovného ruchu sú dôležití návštevníci z Ukrajiny, ktorí však majú vízovú povinnosť. Počet návštevníkov preto klesá. Ako sa týmto ministerstvo zahraničných vecí vysporiada a ako sa pripravilo na zimnú a letnú sezónu? Nech sa páči. Verím, že nezaknihujem u pána poslanca Oravca zlý point, keď trošku korigujem to, čo je v otázke. Ono tie údaje totiž potvrdzujú, aj keď mierne, ale zvyšovanie počtov, chvála Bohu, ľudí, ktorí žiadajú o víza aj na Ukrajine a v Rusku. Mám tabuľku konkrétnych čísel, nebudem dlho čítať, ale uvediem povedzme zimy. 3 zimy posledné na Ukrajine. 8037, potom síce 6902, čo je pravda, ale túto zimu už 8622. Možno je to aj vďaka tomu, že niektoré opatrenia sme už prijali, niektoré prijímame. Ja by som veľmi rád konkrétne vymenoval 5-6, ktoré by ešte naďalej mali pomáhať danej veci, lebo rozumiem tomu, že turisti najmä v zime sú nesmierne vítaní vo Vysokých Tatrách, v Jasnej, v ďalších zimných strediskách cestovného ruchu. Posilňujeme vízové úseky o pracovníkov na dohodu o vykonaní práce v zime, alebo keď sú turistické sezónne obdobia. V Moskve aj v Kyjeve posielame ľudí z ústredia práve na tieto mesiace, konkrétne 3 pracovníkov. Bolo vykonaných viacero pracovných stretnutí s cestovnými kanceláriami tak, aby sme zlaďovali objednávky alebo požiadavky na víza hromadné a ich rýchle vybavovanie. Verejnosť aj cestovné kancelárie sú informovaní tlačovými besedami pred a po turistickej sezóne, ako je treba vystupovať, fungovať, aby ten proces bol rýchly a aby ľudia nečakali na víza dlho. Boli vytvorené špeciálne zimné akreditácie pre cestovné kancelárie za účelom hromadného podávania žiadosti o turistické víza. Skrátili sme na polovičnú dobu čas na vyhovenie pre udelenie víza na 5 pracovných dní s možnosťou zrýchleného procesu výdaja v individuálnych prípadoch až na 3 dní. Úradný príjem sme rozšírili zo 4 na 5 kalendárnych dní.
pričom koniec úradných hodín nie je limitovaný. Zastupiteľský úrad v priebehu decembra 2010 aj v Moskve, aj v Kyjeve zabezpečoval výkon práce aj počas dní pracovného pokoja, aj vo sviatkoch, aj počas sobôt a nediel. No a chcem na záver ale povedať aj to, že vieme veľmi dobre, že je kopu ďalších dôvodov, ktoré bránia ľuďom početnejšie navštevovať Slovensko. Užhorod som už navštívil. A na mieste som videl, že stoja autá, veľký počet aut a žiaden pohyb na hraniciach. Nevidel som ani colníka, ani policajta. Poviem to na rovinu, že som popísal listy a tlačím a budeme tlačiť, aby ten proces začal normálnejšie fungovať. Budeme tlačiť na rezorty na Slovensku, ale budeme tlačiť aj na zmiešaných pracovných komisiách. Mám pocit, že ekonomická už bola, ale máme aj ďalšie komisie na úrovni ministrov vnútra, ktoré majú práve sa venovať týmto problémom. Poďalšie, Ukrajinci chcú, aby sme rozšírili pásmo malého pohraničného styku. Vy zrejme viete, Prešovčania, Košičania, že do 50 kilometrov sa môže ľudovo povedané rajzovať hore-dole bez víz. Ukrajinci chcú, aby sme to posunuli po hranice celých krajov. Neviem, Prešovský kraj po Spišský štvrtok alebo po Svit a Košický kraj podobným spôsobom. Tak nedokážem, do akej miery dokážeme vyhovieť, ale máme eminentný záujem v týchto konkrétnych oblastiach výjsť ústretí Ukrajincom aj Rusom. No a nakoniec iste by ste mohli postaviť otázku aj tak, že prečo neliberalizujeme rýchlejšie voči Rusom a Ukrajincom. Snažíme sa o to, ale už dnes sme súčasťou medzinárodnej komunity, sme súčasťou šengenského systému. Nemôžeme robiť iba dvojstranné rozhodnutia. Keď sme otvorili teraz v pondelok otázku, v nedeľu večer otázku liberalizácie vízového styku voči Bielorusom, veľmi otvorene poviem. Jeden z kolegov jednej z krajín, poviem to otvorene, Belgičan, povedal, že my sme v Belgicku prehrali voľby, lebo máme veľa imigrantov. Čiže len chcem ilustrovať, aby bolo jasné, že si nevymýšľame. Zrejme aj pre záujmy, ktoré sú obsiahnuté v tej otázke. My by sme radi išli ďalej a rýchlejšie, ale je nás 27 a možno preto aj ten proces plnenia, teda rozvoľňovania vízovej povinnosti je pomalší. Na strane druhej niečo je aj na tých hlasoch, ktoré hovoria, že aj Ukrajinci, aj Rusi musia rýchlejšie a razantnejšie plniť podmienky, ktoré sú samozrejme nevyhnutné na to, aby občania našich republik mali pocit, že z uvoľnenia vízového režimu nič zlého nehrozí. Nárast trestnej činnosti, kriminality a podobným spôsobom. Snažil som sa možno o obsiahlejšiu odpoveď, aby som ukázal, že máme eminentný záujem koordinovať všetky činnosti tak, aby ľudia, ktorí chcú si prísť na Slovensko, oddychnúť, spoznávať naše pamiatky z Ukrajiny a z Ruska, by tak mohli robiť a aby si občania Slovenskej republiky, ktorí sa venujú cestovnému ruchu, mohli zarobiť. Ďakujem pekne. Doplňujúca otázka netreba. Tak teraz už máte, pán minister, naozaj voľno. 7. otázka v poradí vylosovaná je od pani poslankyne Anny